Minecraft film. Mnohí hovoria, že je to film storočia. Ja ale hovorím, že mi to zničilo všetky pekné spomienky na Minecraft. Najradšej by som zobral lávu a hodil do nej tento prekliatý film, lebo sorry, ale tento film s tou hrou nemá spoločné nič. A Jack Black ako Steve... katastrofa. Film sa začína Steveovým backstory. Už keď bol malý chlapec, tak chcel kažiť krypto, lenže tento starý cedo mu to zatrhne a tak sa stane to, čoho sa každý bojí. Musel si nájsť prácu. V tej mu ale začalo prepínať a tak sa rozhodol, že to skúsi znova. Zlomil zedovi kotníky a vošiel dnu a začal ťažiť. Pritom našiel tieto dva veci, ktoré spojil a otvoril portál do Minecraft sveta. Potom nás Steve zoznamuje s jeho svetom, kde našiel zapálil portál a vošiel do Nedru. Tam bola táto sviňa, chápete, akože nič, radšej nič, ktorá chce od Steva Tesseract. Toho samozrejme, že zajali, keď ide do Nedru bez zlatého armoru. To je doslova common knowledge, ne? Steveov pes ušiel s Tesseractom do reálneho sveta, kde sa spoznávame s postavami Garbage Man, Dawn, Natalie a jej brat Henry, ktorý je nenormálne otravný, plus v originálnom dubbingu šušle a chová sa jak maximálny kus debila. Garbage Man chodí otvárať kejsky, z ktorej mu nepadlo okrem tohto Tesseractu nič a preč mal na to všetky peniaze, tak hodil jemný krešal. Presúvame sa do Henryho novej školy. Víš, můj manžel Clemente se mnou rozvedl. Yo, chill! Henry na hodine posielal nejaký jetpack, s ktorým naletel na americký štýl do veže. Čo majú tí Američania s vežami? Po Henryho kvôli tomu príde Garbage Man a... Mě byste mohl zbalit a vyníst do popelnice kdykoliv. Zase ženská, už stačilo pre pána, čo to rozprávaš? Spolu išli do Garbage Manovho obchodu, kde Henry našiel rozpadnutý Tesseract. Ten zapojil a doviedol ich ku portálu, do ktorého ich vtiahlo. Bro. Všetko ide v pohode, až dokedy nepríde noc. Pri úteku Garbage Man spadne do diery, kde po ňom strieľajú tí najkrivší skeletóni. Ja vám hovorím, že reálne v Minecrafte majú skeletóni aimbot. Sú to tí najotravnejší mobovia, lenže tu sa aimom priblížili skoro Stormtrooperom zo Star Wars, jak skeletónom. Henry medzi tým objavil, jak sa dá staviať a postaví obrovskú väžu, ktorú ako builder vôbec neschvaľujem, lebo absolútne zle pokombinoval bloky. Čo je preboha toto? Otras. Väža sa nepáči ani mobom a tak ju spoločne rozbijajú. Zombici sa tak dostali dovnútra a naše postavy sú zatlačené do kutu. Keď? Ja jsem Steve. Oj, prepáne, však ten človek nemá so Steveom okrem oblečenia spoločné nič. Prečo je ten film hraný vlastne? Steven vysvetľuje, že nemôžu ísť domov, lebo majú rozbitý Tesseract, ktorý rozbil Garbage Man a tak zvyšnú kocku dali Henrymu, čo je skvelý nápad sa spoliehať na malého chlapca, ktorý nevie ani poriadne rozprávať. Inak milujem, jak počas celého filmu tak strašne sprostým spôsobom povyšujú toho Henryho. Len tak urobil jetpack, prišiel na to, jak funguje stavanie, dostal kocku, je to len chlapec, prestaňte z neho robiť vyvoleného vodcu, však on vyzerá, že má v hlave ten mým s opicou. Naše postavy sa dohodli, že Steve im pomôže vrátiť sa domov a oni mu za to dajú Tesseract. Najprv ale zajdu do dediny, kde to konečne vyzerá jak Minecraft. Pri ich prehliadke prichádzajú ku... nie, fakt nie, poďme preč to vôbec, nie. Prichádzajú do Steveovho domu, kde začali kraftiť a vykraftili... Čo? Však to nie je, že vo vanile, ale ani v modoch. A viete mi povedať, že keď vo filme tak strašne promujete kreativitu, tak prečo vedenie Microsoftu nie je schopné urobiť aspoň jeden normálny posratý update? Tu máš túto zbraň, dvojité vedra a medzi tým do hry pridajú, že upravu textúr na Baby Mobile. Prečo? Dedinu potom napadajú pigliny a tak naše postavy musia uísť. Steve, Garbage Man a Henry letia na Elytrach preč, pričom ich naháňajú gastovia. Čo mám dodať? Ďalej pokračujú v ceste cez horu a Natalie s Dawn nasledujú Steveovho psa. Meanwhile... Keď ušli, tak náš Henry má hrdinský speech, že Garbage Man je sebes, pretože išli cez horu len kvôli jeho diamantom, bla bla bla, a že mohli kvôli ňu zomrieť, bla bla bla, absolútne ma to nezaujíma, aj postava Henryho je maximálne otravná, buď už ticho! Ale veď je to detský film, tak chceme, aby sa Mňa to nezaujíma, dajte toho Henryho preč a radšej mi vráťte toho tu. Potom sa infiltrovali do Woodland Mansionu, kde Garbage Man a Jack Black, teda Steve, zahrali pillagerom na saxofónoch, aby odviedli pozornosť. To im úplne nevyšlo a tak ich zajali. A prichádza
Zombíš, okej? Keď som bol v kine na tento film, tak po tejto hláške sa normálne ľudia postavili a začali tlieskať. Čo ešte dosť primeraná reakcia oproti niektorým kinám, kde to vyeskalovalo do extrému. Henry sa medzi tým dostal do miestnosti s krásne usporiadanými čestkami, jak v každom mojom Minecraftovom sklade. Tam našiel túto sklenenú vecičku. Lenže čarodejnícka svinia sa zjaví a vezme im tesarakt a prichádza tá najviac emočná scéna z celého filmu. Zachraň ségru a zmizte! Gerete, nedělej blbosti! Napište o mne sol! A tak Steve s Henrym utekajú a stretávajú sa s Natalie a Dawn. Svinia si dá na čas a hneď začne šíriť korupciu sveta po Overworlde. A naše postavy jej v tom idú samozrejme zabraniť a tak idú Minecraftiť. Neverím, že som toto vyslovil. No a ide sa na finálny súboj. Iron Golemovia absolútne decimujú piglinov, takisto ako ten green screen moje oči. Po krátkom fajte, pár cringe momentoch, naše postavy úspešne vyhrali súboj a Garbage Man nečakane prežil a všetci žili šťastne až do smrti. Minecraft filmy, ja ani neviem, či by som ho vlastne takto volal, keď s Minecraftom okrem kociek nemá až tak veľa toho spoločného. Ja viem, zase neviem, či som čakal, že pôjdu zabiť draka, alebo že sa budú točiť kolo Herobrina, vieš, nejaký ten lore tam nadviažu toho Minecraftu. Ale nikto som nečakal túto šialnú výpravu a tohto otravného